silnejší ako kapitán Leo. Nie je. Dokáž to. Nemám ako. Žije v Amerike a ja na Slovensku. Wow, už byl tu babku. A je stále hrdina? Už asi nie je. Chcem sa ti niečo opýtať. Je to dôležité. Poviem pravdu. Je možné, ak nejaký hrdina spraví niečo zlé, môže byť stále hrdina? Ako? Čo? No, napríklad. Ukradol z banky peniaze a neskoro chodí do práce. Aj super hrdinovia sú občas zlí. Tak. Ale väčšinou ich niekto ovláda. To znamená, že už asi nebude môcť byť kapitán Leo. Čo? Prečo? Nie som dosť dobrý. Každý superhrdina sa občas správal zle. A mohol byť zase dobrý? No, keď by zase nebol dobrý, tak by skončil ako zlý.